Čaute, tu Banana opäť, ďalší diel zo Shakes and Fidget. Sme na svete 3, kde máme nášho myšáka 1. Pozrieme sa do zbrojírny, či tam dačo nebude. Ale asi nič, ako vždy. Niečo toto by mohlo byť lepšie. No je to, brnenie nám je aj tak na nič, takže pozrieme si čarák. Aspoň tento. Kúpime aj tento malý, určite sa nám zíde. Pozrieme, či tu začne aj inteligenciu není. Asi nič. Dám si tento veľký. Asi ho. Musím zrušiť tento. Dobre. Tam tento. Bliká nám pošta. Nič. Skúsime si Pantera. Ktoré by sme už konečne mohli dať. Keby napadla gitara. Som bol to tak rád. Ideme na svet 8, kde máme nášho Achillesa. Prepáčte. Som to neprepísal. To je náš nový účet. Potom si aj predstavíme. Takže sme na Achillesovi, kde je včerajšia hospoda, tak ju odkliknem. Tak nevolá, to bol nejaký sek. Keď si ju aj dám. Máme poštu, cech, čo je môj cech, to som útok dal ja, čo sme vyhrali. Ak by niekto chcel do cechu, tak môže, už som tam vravil asi v minulom diele. Pozrieme si zbrojírnu, ale asi tu nič není, ako vždy, no okrydlený, škoda, že je zahubí. Máme lepšie, to už nemáme lepšie, kúpim si to. Pozrieme si čarodejnicu, či náhodou nie sú tu. Tyž a budeš sahať do huby. Si to kúpime, to sa nám hodí. Aj toto máme očarované. Toho asi nedáme. Tak dali sme. Skúsime podzemko, ktoré by sme tiež mohli niektoré dať, aby bolo ešte s nejakým dobrým epikom na 3 staty. To docela však nestane. Posledných pár tu nám podzemka nejdu. Takže ideme na svet 8, čož je HPJ. Je to môj účet, ktorý idem asi predať. Teraz som toho netočil, som tam dlho nehral. Ja si ho predám. Kamarátovi je v cechu, volal sa 321 a jemu som predal už túto postavu. Potom som predal ešte Figura 7. Takže potrebujeme vo zbrojírni, či tá čo není, a to je lepšie, predsa. Takže tak, to je nič. Máme tu nejaké malé elíky. To sa zídu, toto zahodím. Čakaj niečo. Druhé tam není už. Telíky. Skúsime podzemie, ktoré tiež dobre, no, celkom dobre dáva. Teraz neviem, na koho mám ísť. Tak asi na tohto nie. Nevadí. Dám si hospodu. Ideme na svet 13. Ide náš prúskumník. Či dačo není nové tu v zbrojírne. Máme tu velík. Tak asi máme veľký. Zase tu nič nebude. Skúsime pozemko. Mohli by sme už dať túto. Chrastivú kobru. Tak som sa asi pomýlil, to nevadí. Dáme si arénu, keď mi už tak prišla pod ruku, ktorú sme dali. Mám si hospodu a idem na svet 21. Tu sa kliknem včerajšiu hospodu. Pozrieme zbrojku. Mám novú zbraň. Ja som na inteligenciu tu asi nebudem. Čo som vravel. Elixír, ale na silu to nám netreba. Skúme si poštu. Dáme útoky, všetko sme prehrali. Ako vždy. Nie.
keď to by sme mohli dať. Na Achillesovi sme už dali aj toho démona, teda na svete 13 sme dali už aj toho démona. Takže neviem, aký je problém, či niečo treba zvýšiť. A ideme na náš posledný účet, to je na svete 7. Čo je náš druhý var. Kliká nám tu pošta. Čo nič není. Či na výdrž 2,40. Tam máme na sílu, takže to nebudem meniť. Z čaráku je tu malý, čo si ide. Čo na silu, to nebude, asi nie. Asi tam tieto dva eliky, ja to neviem, to som sa pomýlil. Skúsime tohto pomstivého vampíra. To určite ešte nedáme, to dáme nejaké dva levy. Dáme si hospodu. Takže týmto účtom končíme celé video. Ak sa vám video páčilo, zanechajte odber a like. Určite bude aj viac videí a čaute.